Dobrý večer, volám sa Zuzana Pojezdalová a vítam vás na webinári jazykovej školy Top English. Tento webinár je z nemeckého jazyka a má názov Adjektivdefinition nach dem bestimmten Artikel. Po slovensky skloňovanie prídavných mien po určitom člene. Je to trochu náročnejšia téma, ale v podstate si budeme hovoriť len o tom, aké koncovky majú prídavné mená po určitom člene v jednotlivých pádoch. Začneme teda mužským rodom. V mužskom rode máme dve koncovky. Bude to E alebo N, čo sa teda týka prídavného mena. V nominatíve máme der alte Mann, v genitíve des alten Mannes, v datíve dem alten Mann a v akuzatíve dem alten Mann. To znamená, že v mužskom rode má prídavné meno všade koncovku N, okrem nominatívu. Ukážeme si to na príkladoch. Das ist der alte Mann. To je ten starý muž. Prídavné meno má koncovku E. Genitív. Das ist der Hut des alten Mannes. Das ist der Hut des alten Mannes. To je klobúk toho starého muža. Prídavné meno má koncovku N. Datív. Ich gebe dem alten Mann die Hand. Ich gebe dem alten Mann die Hand. Dám tomu starému mužovi ruku. Máme datív dem alten Mann. A akuzatív. Siehst du den alten Mann? Siehst du den alten Mann? Vidíš toho starého muža? Opäť máme koncovku N. Takže ešte raz sa pozrime na mužský rod. Prídavné meno má koncovku E len v nominatíve jednotného čísla. V ostatných pádoch má prídavné meno koncovku N. Der alte Mann, des alten Mannes, dem alten Mann, den alten Mann. Skúste teraz vy sami doplniť koncovku prídavného mena. Máme prvý príklad v nominatíve. Dort liegt der große Hund. Dort liegt der große Hund. Tam leží ten veľký pes. Akú koncovku bude mať prídavné meno? Je to nominatív, takže prídavné meno má koncovku E. Dort liegt der große Hund. Ďalší príklad máme v genitíve. Ich sehe die Spitze des hohen Baumes. Ich sehe die Spitze des hohen Baumes. Vidím špičku toho vysokého stromu. Skúste doplniť koncovku prídavného mena. A vidím, že píšete do chatu. Áno, presne tak. Koncovka je N. Ich sehe die Spitze des hohen Baumes. Ďalší príklad máme v datíve. Auf dem braunen Tisch steht eine Vase. Na tom hnedom stole stojí váza. Máme datív, mužský rod, jednotné číslo. A opäť koncovku N. Auf dem braunen Tisch. A ďalší príklad máme v akuzatíve. Kennst du den neuen Kollegen? Kennst du den neuen Kollegen? Poznáš toho nového kolegu? Prídavné meno má presne tak, ako píšete, má v tomto prípade koncovku opäť N. Kennst du den neuen Kollegen? Teraz prejdeme na ženský rod. Ženský rod má trochu iné koncovky, ale v zásade je veľmi jednoduchý. Pozrime sa na nominatív die alte Frau. Prídavné meno má koncovku E. Genitív der alten Frau.
datív der alten Frau a akuzatív die alte Frau. Čiže nominatív a akuzatív sú rovnaké. Die alte Frau. Dokonca aj členy sa zhodujú. A genitív a datív sú tiež rovnaké. Der alten Frau. Čiže ženský rod nominatív koncovka E, aj akuzatív koncovka E, genitív datív koncovka N. Ukážeme si to vo vetách. Auf dem Stuhl sitzt die alte Dame. Na stoličke sedí tá stará žena alebo pani. Die alte Frau, prepáčte. Čiže máme to nominatív, ženský rod, jednotné číslo, die alte Frau. Das ist die Tasche der alten Frau. To je taška tej starej pani. Tento príklad je v genitíve, preto musí mať prídavné meno koncovku N. Tasche der alten Frau. Teraz máme príklad v datíve. Ich biete der alten Frau meine Hilfe. Ponúkam tej starej pani svoju pomoc. Komu? Der alten Frau. A ešte príklad v akuzatíve. Heute besuchen wir die alte Frau. Dnes navštívime tú starú pani. Koho čo? Die alte Frau. Pozrime sa znovu na tabuľku ženského rodu. Nominatív, akuzatív máme to isté. Die alte Frau. Genitív, datív tiež to isté. Der alten Frau. Teraz je opäť rad na vás, takže skúste doplniť koncovku prídavného mena. Teraz máme príklad v nominatíve, to vám poradím, čiže die neue Bluse hängt im Schrank. Nová blúzka visí v skrini. Aká bude koncovka prídavného mena? Koncovka prídavného mena je E, pretože je to nominatív, ženský rod, jednotné číslo. Teraz máme príklad v genitíve. Gib mir die Kappe der grünen Flasche. Daj mi vrchnák tej zelenej fľaše. Máme genitív, aká bude koncovka? V tomto prípade bude koncovka N. Gib mir die Kappe der grünen Flasche. Ďalší príklad je v datíve. Bei der Grau Katze schläft ein Hund. Šedej mačke spí pes. Teraz máme koncovku N, pretože je to datív, ženský rod, jednotné číslo. Bei der grauen Katze schläft ein Hund. Je to datív, pretože po predložke by je vždy podstatné meno v datíve. A ďalší príklad. Stell die weiße Vase auf den Schrank, bitte. Polož tú bielu vázu na skriňu, prosím. V tomto prípade má podstatné prídavné meno koncovku E, pretože je to akuzatív. Stell die weiße Vase. Polož koho čo? Tú bielu vázu. Teraz prejdeme na stredný rod. Stredný rod má následovné tvary. Nominatív, das kleine Kind, koncovka E. Genitív, des kleinen Kindes, koncovka N. Datív, dem kleinen Kind, koncovka N. A akuzatív, das kleine Kind, koncovka E. To znamená, že čo sa týka prídavného mena, opäť je to tak, ako aj v ženskom rode. Nominatív, akuzatív, koncovka E. Genitív, datív, koncovka N.
Das kleine Kind, des kleinen Kindes alebo dem kleinen Kind. Opäť si ukážeme príklady vo vetách. Das kleine Kind schläft im Bett. To malé dieťa spí v posteli. To čo? Das kleine Kind. Genitiv. Das sind die Spielzeuge des kleinen Kindes. Das sind die Spielzeuge des kleinen Kindes. To sú hračky toho malého dieťaťa. Z koho čoho, alebo čie sú tie hračky des kleinen Kindes. Ďalší príklad. Die Mutter gibt dem kleinen Kind Tee. Die Mutter gibt dem kleinen Kind Tee. Mama dáva malému dieťaťu čaj. Komu čomu? Dem kleinen Kind. A ďalší príklad. Das kleine Kind kenne ich nicht. Das kleine Kind kenne ich nicht. Malé dieťa nepoznám. Koho čo? Das kleine Kind. Takto vyzerá opäť tabuľka stredného rodu. Das kleine Kind, des kleinen Kindes, dem kleinen Kind, das kleine Kind. A opäť je rad na vás. Takže prvá veta. Das Schafmesser wird für Fleisch benutzt. Ten ostrý nôž sa používa na mäso. To nominatív, stredný rod, jednotné číslo. Správna odpoveď je das scharfe Messer. Teraz máme príklad v genitíve. Die Seiten des Buches sind sehr dünn. Die Seiten des Buches sind sehr dünn. Strany tej novej knihy sú veľmi tenké. Aká bude koncovka? V tomto prípade musíme použiť koncovku N veľmi správne. Die Seiten des neuen Buches. Ďalší príklad. Auf dem langen Sofa schlafen zwei Kinder. Na tej dlhej pohovke spia dve deti. Datív, stredný rod, jednotné číslo. Presne tak, koncovka N. Auf dem langen Sofa. Posledný príklad stredného rodu. Kannst du mir bitte das Großfenster öffnen? Kannst du bitte das Großfenster öffnen? Môžeš prosím otvoriť to veľké okno? Je to akuzatív, stredný rod, jednotné číslo, čiže potrebujeme koncovku E. Das große Fenster. No a nakoniec ešte prejdeme k množnému číslu. Ako iste viete, všetky podstatné mená majú v množnom čísle určitý člen D. To znamená, že množné číslo je jednotné, skloňovanie množného čísla je jednotné pre všetky rody. Čo je na množnom čísle jednoduché, je, že všetky prídavné mená majú koncovku N. Takže v množnom čísle v zásade nemáme ani nad čím rozmýšľať. Die neuen Bücher, der neuen Bücher, den neuen Büchern, die neuen Bücher. Ukážeme si vety. Die neuen Bücher liegen auf dem Regal. Tie nové knihy ležia na polici. To čo? Die neuen Bücher. Der Preis der neuen Bücher ist gestiegen. Cena tých nových kníh stúpla. Cena koho čoho? Der neuen Bücher. Príklad. Leg die Hefte zu den neuen Büchern. Leg die Hefte zu den neuen Büchern. Polož zošity k tým novým knihám. Máme tu predložku zu, po ktorej vždy ide datív, takže bude
zu den neuen Büchern. A posledný príklad v akuzatíve. Die neuen Bücher hat zum Geburtstag bekommen. Tie nové knihy dostal k narodeninám. Koho čo dostal k narodeninám? Die neuen Bücher. Takže takto vyzerá v množnom čísle. Všade máme koncovku N. Myslím si, že nasledovné príklady budete vedieť veľmi ľahko doplniť. Máme tu príklady výlučne na množné číslo, čiže nominatív das sind die Deutsch Jungen, to sú tí nemeckí chlapci. Das sind die Deutschen Jungen. Dort sieht man schon die Spitze der hohen Bergen. Tam už vidno vrcholy tých vysokých hôr. Takže der hohen Bergen. Dativ, die Stühle liegen auf den Blaubänken. Stoličky ležia na modrých laviciach. Auf den blauen Bänken. Posledný príklad. Ich will die geschlossenen Fenster öffnen. Chcem otvoriť tie zatvorené okná. Ich will die geschlossenen Fenster öffnen. Na záver tu máme prehľad všetkých rodov, ako aj množného čísla, so všetkými koncovkami. Ešte raz sa skúste na to pozrieť a ak máte otázky, tak práve teraz prišiel ten správny čas. Môžete mi ich napísať do časového okna vľavo dolu. Čo sa týka koncoviek prídavných mien, ako vidíte, nie je tu veľmi čo vysvetľovať. Tieto koncovky sa treba jednoducho naučiť. Najlepšie tak, že si robíte cvičenia a často sa snažíte prídavné mená vo svojom prejave používať. Ak teda nemáte ďalšie otázky, dovolte mi ešte pripomenúť, že sa môžete prihlásiť do našej jazykovej školy na skupinové kurzy, a to buď 2-krát za týždeň, v pondelok a v stredu, prípadne v útorok a v štvrtok. Učíme aj cez víkend a učíme aj intenzívne kurzy každý deň od pondelka do štvrtku. Vyučujeme na Kalinčiakovej 12, o 5 alebo o 3:45, cez víkend ráno o 9. Učíme aj na Gercenovej 10, buď ráno o 8 alebo večer o 6. Prihlásiť sa môžete cez stránku www.topenglish.sk. Keď si otvoríte túto stránku, kliknete na záložku registrácia, tak ako vidíte, potom na poličko pre jednotlivca a potom sa vám už otvorí prihláška pre jednotlivca, v ktorej si vyberiete jazyk, svoju prípadnú úroveň, vyplníte osobné údaje a odošlete prihlášku na spracovanie. Ak sa rozhodnete prihlásiť na naše skupinové kurzy, teším sa na vás osobne. V každom prípade však dnes ďakujem za pozornosť.